Nahradenie ľudí robotmi? Bude dostatok alebo naopak nedostatok pracovných miest? V posledných rokoch sa stále častejšie debatuje o robotizácii a automatizácii. Mnohí z nás sa pýtajú, bude moja práca čoskoro nahradená robotom? Aký je pohľad na túto problematiku viacerých odborníkov? Je pravda, že roboty sú efektívnejšie pri vykonávaní opakujúcich sa úloh. To však neznamená, že nahradia ľudí. Naopak, oslobodia nás od monotónnych činností a umožnia nám zamerať sa na kreativitu a inovácie, ktoré sú pre úspech kľúčové. Každá revolúcia v technológii vrátane automatizácie prináša aj nové príležitosti. Keď sa niektoré úlohy zautomatizujú, vznikajú nové profesie, ktoré si vyžadujú ľudský dotyk a odborné zručnosti. S rozvojom technológií potrebuje priemysel stále viac kvalifikovaných odborníkov, ktorí budú vedieť s robotmi a automatizovanými systémami pracovať. Kurzy, certifikáty a ďalšie vzdelávacie programy vám pomôžu prispôsobiť sa novým trendom a využiť príležitosti, ktoré technológie prinášajú. Záverom, milí kolegovia a priatelia, automatizácia nie je hrozba, ale príležitosť na rast a rozvoj. Spoločne sa môžeme prispôsobiť týmto zmenám a využiť ich vo svoj prospech. Ak máte akékoľvek otázky, alebo by ste sa radi dozvedeli viac o tom, ako sa prispôsobiť modernému trhu práce, neváhajte nás kontaktovať.